tak nech naštartuje auto a nie urýchlenie príde. Bol dopredy o stenu pohľadom kraja chodník, aj keď nechcel život, urobil z určitých ľudí kurvy. Keď už domov není domov, ani sa není kam vrátiť, vlastne nie je o čo prísť a není už ani čo stratiť. Z neba prša čerpí, on sa tvári ako Joker, dym cigariet nestúpa, no padá pomaly dole. Vzduchom letí špach a v tom jak sa dotkne zeme, všetko zblkne za stú lampy a on strhá do prdele. Znovu traja šupa zvonka, brúsený briliant, priorita pumpa, pritom brúserom miliard. Dolče vita jebať, podstate je opis minimál, 24-7, či 6, pek, stále kriminál. Znovu traja šupa zvonka, brúsený briliant, priorita pumpa, no a pritom vonku svita, už zase ciga horí. Už je isté, že už nepomôžu metafory, chceli ba vysmiatí, ktorí mu podrazili nohy. Ale bude asi neskoro, na vstupe vravia doby. Barman kričí do piť a v tom začne zvoniť budík. Tak sa zase musí dvihnúť a zase musí ísť robiť. No kým pohár není plný, akým ciga stále horí, radšej ďalej šlape na plyn, až kým mu nehoria gumy. Za požičanú desku kúpi piko, tresku ujebe, kokaína, kaviár, že vraj roky není na sklade. Každý vie, že je, ale povedzme si na rovinu, nefúkal si koks, pokiaľ si nenaštívil Kolumbiu. Na ďalší deň na sekeru treska celá ostala, posledné Európa, kde sa zhodil pre šťastie do stroja. Metafora pre teba, pre neho kúsok života, tak zamysli sa, opiaľ si vždy, keď sa ráno zobúdzaš. Znovu traja šupa zvonka, brúsený briliant, priorita pumpa, pritom brúserom miliard. Dolče vita jebať, podstatné je opis minimál, 24-7, 36, 5, stále kriminál. Sezu všetci piči ako bomba, hlava leží na bare, do vlasov sa je vodka. Jeden hajzel prstom, osom neskutočná fronta. Na nasienke neplatí, čo zas pribudla fotka. Barman Kyle tuninguje špendlíkom do oka. Celá fronta rozpustená, na dekli je grcka. Všetkým vlastne pomohol, no pre všetkých je potkan. Na konci tmavých rohov, na úplnom kraji mesta, hladí na do svojho pohára, aj keď tvrdí, že prestal. Všetky love dáva do kapsy, nikdy ich nechce vybrať. Kým nepríde na hotel, v ktorom aj tak nevie zaspať. Domov sa to nedá nazvať, lebo doma bola ona. Tu je iba hnilá posel, hajzel sprchá a samotá. A keď znova vyjde slnko, chce na chvíľu cítiť teplo, takže vyberá to svinstvo a je mu to úplne jedno. Znovu traja šupa zvonka, brúsený briliant, priorita pumpa, pritom brúserom miliard. Dolče vita jebať, podstate je obis minimál, 24-7-36-5, stále kriminál.